Dobrý deň, chcela by som kúpiť rodinný dom na námestí s tým najkrajším výhľadom na mesto. Jasné, není problém. Tu mi to podpíšte. Ó, ďakujem krásne. A tu sú kľúče, nech sa vám krásne býva. Super, ďakujem krásne, majte sa. Dobrý deň, ja by som chcela kúpiť ten jednoizbový byt na kraji mesta za tých 100 000. Jasné, posaďte sa, bude to troška na dlhšie, pretože potrebujem od vás najskôr popodpisovať úverovú dokumentáciu, záložné zmluvy pre kataster. Tu na vás poprosím, aby ste mi popodpisovali doklady o vašom vzdelaní a o tom, akú maturitu mali vaša babka a detko, doklady pre správcu bytovej jednotky, že súhlasíte s tým, že úver môžu splácať aj vaše zatiaľ ešte nenarodené deti. Ďalej vás poprosím, aby ste mi podpísali AML-ko, že peniaze nepochádzajú z trestnej činnosti. Ďalej vás poprosím, aby ste mi podpísali vašu preventívnu prehliadku, aby som videl, že ste naozaj zdraví. Tu na vás potom poprosím vašu krvnú skupinu a inteligenčný kvocient a na záver podpíšeme túto zmluvu vašou vlastnou krvou. Výborne, týmto máme všetko komplet. Nech sa vám krásne býva. Poprosím o 30 rokov, ak sa toho dožijete, byt je celý váš, tak príďte, dotiahneme to do finále. Nech sa páči. Krásne.